Takže na úvod o identite niekoľko myšlienok, ktoré som si vybral ako myšlienky na zamyslenie, ktoré môžu v nás vyvolať isté predstavy o niečom, o niekom, ktoré môžu nám byť napomocné ako východisko uvažovania. Tá prvá myšlienka je od sociálneho antropologa norského, ktorý napísal jednu veľmi zaujímavú publikáciu Syndrom veľkého vlka. A v tejto publikácii je práve táto myšlienka, ktorá v sebe nesie hlboké posolstvo. To by mohla byť kľudne téma na maturitu. Sme relatívne bohatá spoločnosť, ktorá má takmer všetko, čo sa týka materiálnych statkov. Nikto z nás nehľaduje, ako sme tu. Máme takmer to, čo si želáme. Ale to je asi všetko, čo máme. Tá veta hovorí o tom, že človek na to, aby sa cítil dobre, aby bol spokojný vo svojom živote, potrebuje viac ako ten materiálny statok. Ako to, čo je nutné pre jeho žitie. Na to nadväzuje tá druhá odrážka. Ja predpokladám, že mnohí z vás, a mnohí všetci, ste vzdelaní, sčítaní a Erich Fromm, nemecký psychoanalytik, napísal knihu Mať alebo byť. A práve v tej knihe Mať alebo byť hovorí o tom, čo to je modus alebo mod vlastniť, mať, a čo je modus alebo mod byť. Hovorí o tom, a môžeme analyzovať, že ide o dva princípy. Princíp mužský a ženský. Ten princíp mužský hovorí o tom, že my chlapi hlavne sme tí, ktorí sa snažíme zabezpečiť materiálne, aby rodina dobre fungovala. Lenže v súčasnosti to nie je len výsadou mužov zabezpečiť chod domácnosti, ale dnes mnoho žien sa utieka k tomu, že sú podnikateľky, že neskutočne veľa síl, energie vynakladajú na to, aby sme mali. Teda mať znamená vydávať veľa síl na to, aby som to dosiahol. A mať neznamená len bohatstvo materiálne. Mať je aj napríklad mať dobrú ženu, mať múdre dieťa. A mať znamená veľa vlastniť, lenže veľa vlastniť znamená veľa robiť. Veľa robiť znamená mať málo času potom na iné veci. Smerujem k tomu, že práve toto mať vedie častokrát k tomu, že máme deti s kľúčikom na krku, ktoré majú síce všetko, ale nemajú to podstatné. A to je to byť. Ten ženský princíp hovorí o tom, že som rada, že si, ako moje dieťa, ako človek, s ktorým som, teším sa z toho, že si pri mne, že môžem s tebou stráviť čas. Ako toto nám v dnešnej spoločnosti chýba? Práve to prekrývanie toho vlastníctva, toho mať, nám potlača byť. Ľudia síce mnohokrát nánobia neskutočne veľa majetku, majú všetko, aby si ušetrili čas a zrazu zistia, že v tom čase, ktorý majú voľný, už ani nedokážu medzi sebou komunikovať. Úplne nenormálna situácia, že sa stretávajú ľudia a vedľa seba sú a mobilom si posielajú správy alebo komunikujú takýmto spôsobom, ako keby sme nechceli fyzicky tvárou tvár byť inému človeku a cítiť jeho prítomnosť, tešiť sa z jeho prítomnosti. Toto vlastne hovorím preto, lebo to vedomie seba samého, mojej pozície v hodnotovom svete, vo svete hodnôt, smeruje k identite človeka. Taká krajná poloha tej identity, toho zapalenia, takmer odovzdania života za to, že uvedomujem si, kto som,
je Martin Luther. Ja som zámerne vybral aj jeho vetu, ktorú povedal, keď bol predvolaný, aby vysvetlil, čo napísal a či súhlasí s tým obsahom, čo napísal. Bolo to, to viete istotne, tak ako je tam uvedené. Teda Martin Luther, podobne neskôr objaví sa aj Jan Hus, pre tú identitu, krajnú identitu, dokázali položiť svoj život na piedestal a bojovali preto, aby dosiahli to, čo oni cítili, v čom boli presvedčení, s čím sa absolútne identifikovali. No a tu je veta, ktorú ja uvádzam, keď učím komunikáciu. A tá veta má opäť hlboký význam, hlboký zmysel. Necítite aj vy sami, že mnohokrát nedokážeme jeden druhého pochopiť, porozumieť. Aká je komunikácia medzi rodičmi, medzi manželmi, rodičmi a deťmi? Koľko nezhôd je práve preto, že nie sme schopní porozumieť tomu, čo počujeme. Nie sme schopní počúvať. A ak chceme budovať identitu, potrebujeme sa rozumieť. Potrebujeme jeden druhého pochopiť. Takže tieto úvodné myšlienky vlastne smerujú k tomu, aby sme sa trošku zamysleli nad tým, čo je identita.